Ahojte. Skúste sa sami seba opýtať, čo pre vás znamená akvaristika. Každý má na to svoju odpoveď. Pre mňa je to o momente. O jedinom momente, kedy všetky tie výmeny vody, čistenie filtrov, sledovanie parametrov, čistenie skl, všetko sa to nasmeruje do jediného bodu, jediného momentu, kedy to funguje, a ja sa ten moment snažím natiahnuť čo najdlhšie. Video točím na 4. krát, možno 5. Stále sa niekde pomýlim, za ako chcem. Neviem ešte točiť videá, tak asi ako by to malo vyzerať, ale skôr sa mi jedno o ten obsah, než o formu. Preto majte so mnou trpezlivosť. Využijem len ku príkladu toto akvárium a túto rastlinu, aj keď nie je vo vode, ale no už asi pol roka nie je vo vode. A nech už sa jedná o akékoľvek rastliny, stále existuje trojuholník, v ktorom sa vyskytuje oxid uhličitý, svetlo, hnojiva, živiny. Teplotu teraz nebudeme riešiť, lebo predpokladáme, že akvárium máme pri izbovej teplote niekde v dome, v byte, proste v miestnosti. Začal by som COčkom. Oxidom uhličitým. V bežnom akváriu, ak sa vám to zdá, že to je nepodstatné, chcete zoznam rastlín, ktoré sa dajú pestovať v poriadku, bude aj ten zoznam rastlín, ale možno zaujímavejšia časť videa bude priamo tá časť, ktorá sa venuje všetkému, len nie zoznamu rastlín. No, presne to hovorím, že sa zamotávam. V bežnom akváriu je obsah COčka, oxidu uhličitého, okolo 2 až 5 mg na liter. Nebojte sa tých čísel, bude ich maličko strašne, uvidíte, že je to úplne jednoduché. 2 až 5 mg na liter. Ak začneme pumpovať do akvária, presycovať ho zo fľaše, vieme sa dostať na 20 až 30 mg na liter. 30 je biologický limit, ktorý nemôžeme prekročiť, lebo si začneme otravovať. Môžeme otráviť ryby. Preto 30 nás limituje. Obsah COčka vo vzduchu je 0,8 až 2 mg na liter, ak je niekde vydýchaný vzduch v miestnosti. A teraz si poviete, že no, však v akváriu je oveľa viacej, nie? Ale tu je veľmi dôležitá vec, že ako sa to COčko šíri vo vode a vo vzduchu. Na vzduchu sa šíri 10 000 krát rýchlejšie. To znamená, že i keď je toho COčka menej vo vzduchu, šíri sa radikálne rýchlejšie. Extrémne rýchle je to, v podstate tá rastlina na vzduchu má neobmedzený prísun toho COčka. Kdežto tu sme limitovaní jednak tým množstvom, aj keď je väčšie, ale tá rastlina k nemu sa kvázi ťažšie dobojováva, než tá rastlina, ktorá má úplne voľný prístup vďaka tej rýchlosti šírenia. Ďalšou vecou, v podstate, ktorú sme hovorili, aby som išiel tak zrýchla, je hnojenie. Hnojenie, ak si vložíme izbovú rastlinu do akvária, izbová rastlina nám vysaje všetky živiny, vysaje obrovské množstvo živín. Ak si pozrieme, aká je tu masa listov, masa stoniek, toto nie je veľmi dobrý teraz príklad, lebo to akvárium by trebalo už prestrihať, ale v takomto bežnom akváriu, keď si to porovnáme, nejaký Echinodorus 30-40 cm so 5-metrovou ťahacou rastlinou, tak v podstate je to neporovnateľný obsah, ktorý potrebuje udržať tá rastlina na vzduchu. A tým pádom, že ona má nepretržitý prísun toho COčka, ona môže stavať, keď si vyťahne všetky tie živiny, ktoré potrebuje. A
ona má v podstate návrh nielen tým COčkom, ale existuje aj tzv. Transpiračný prúd. To znamená, že by sme si vedeli tak laicky predstaviť, že sú ako keby nejaké slamky v tých stonkách, v tých listoch a rastlina dokáže vyparovať vodu do ovzdušia izbová. Táto rastlina nedokáže, pretože je pod vodou. A v podstate vzniká určitá forma podtlaku, ktorá doslova vysáva tie živiny z akvária. Takže treba veľký pozor dávať na to. Ja osobne som nikdy nedokázal uhnojiť akvárium, kde boli aj izbové rastliny, aj akvárijné rastliny, teda ako podvodné. Do toho ešte existuje Liebigov zákon minima a on hovorí o tom, že v podstate pre akvárium je ideálny nejaký pomer živín. A zákon minima hovorí o tom, že ak jednu živinu vyčerpáme, rastlina si zoberie izbová napríklad dusík, ostatné prvky nevedia akvárijné rastliny využiť. Ona si zoberie to, čo potrebuje, tie prvky si vyťahá a oni v podstate zastavia príjem ostatných prvkov. A izbové rastliny majú ešte výhodu v tom, že oni si v podstate môžu povedať, že no teraz nemám dostatok niečoho, tak spomalím rast. Alebo si povedia, teraz veľmi nepraznivé je pre mňa prostredie, zastavím rast. A dokážu v tom stave veľmi dlho vydržať. Aj akvárijné rastliny určite nám tolerujú nejaké chyby, ale určite v tomto má izbová rastlina zase navrch. A jednoducho je väčšia, spáli viac. A dokáže to akvárium vyhľadovieť od živín. Posledné v tom trojuholníku je svetlo. Ku svetlu, povedzme si pravdu, alebo začnem tak. Akvária, toto nie je dobrý príklad osvetlenia, ale vieme vo všeobecnosti, akvária sú veľmi dobre osvetlené. Sú tam predimenzované svetla, ktoré vieme tlmiť, prispôsobovať. Pozeráme, aby to akvárium to svetlo bolo dostatočne silné. Či už wattažovo, aby malo dobré svetelné spektrum, aby hodnoty pár boli dobré. Kto kedy riešil izbové rastliny? Povedzme si pravdu, kto doma osvetľuje izbové rastliny? Nikto. Možno sa pár ľudí nájde, ale jednak ja nie som expert na svetla a už vôbec nie na osvetľovanie nejakých izbových rastlín. Neviem sa k tomu veľmi vyjadriť. Takže z mojej skúsenosti najjednoduchšie, čo vám môžem poradiť, je pozrite si na žiarovkách, LED pasíkoch, LED trubiciach označenie 6500 kelvinov. Je to najpodobnejšie dennému svetlu, je to trošku také studenejšie. Moja skúsenosť je, že nič iné tie rastliny nepotrebujú. Ale zase hovorím, nie som expert. Samozrejme, ak by sa vám niekto, kto sa tomu venuje, môže úplne vyvrátiť ma. Neviem, proste viem, že tých 6500 kelvinov mne to funguje, rastie to a sami si prídete na to potom, aké silné tie svetla potrebujete. Takže to by bolo asi tak jednoducho povedané k COčku, hnojeniu. COčko v podstate má navrch tá rastlina stále, čo sa týka, aj keď je toho COčka menej vo vzduchu ako v akváriu, tá rýchlosť šírenia, ten 10 000 násobok je oveľa koniec koncov pre tú rastlinu priateľnejší než vyššie množstvo COčka, ale ťažší príjem. Čo sa týka hnojenia, vieme o tom, že izbové rastliny vyťahávajú živiny, vyťahujú živiny z akvária, treba si na to dávať pozor, treba to vyskúšať. Chcete to skúsiť, dajte, uvidíte, ako sa bude správať, ak máte akvárijné rastliny. Ale vy si môžete založiť aj
biotopické, amazonský biotop akvárium. Bude to krásne vyzerať, ako len čisté rastliny zvonku koreňmi prechádzajú pod hladinu. Hej, v podstate, kde bude nejaká black water, nejaká čierna voda, kryštálovo čistá s odtieňom čaju, v podstate nádherné akvárium, jedno z najkrajších, čo som videl. A takže máme COčko, máme hnojenie a svetlo som vám vravel 6500 kelvinov, ostatné je na vás, čo ja vám viem poradiť. A teraz k tomu zoznamu. Pre mňa osobne top topov je Potos. Poznáme ho aj ako Divý Janko, všetci ho máme doma. A keď nie, tak 90% ho máme, majú ho vaši známi, má ho vaša stará mama, niekto teta, niekto ho má, ten Potos. Nemusíte hneď tú rastlinu kupovať, pekne štiknete si. Ak chcete, vieme urobiť video o tom, ako sa množia tie rastliny, ako si ich namnožiť. Vieme urobiť video o tom, ako prichytiť tie rastliny. Nemám tu teraz nič, aké rôzne závesné kvetinače. Ak chcete, napíšte mi do komentu, urobíme video aj o tom. A takže top topov Potos, Divý Janko. Druhá rastlina Monstera. Pri Monstere treba dávať pozor na to, ako ju prichytíme nad akvárium, pretože ona ide do veľkých rozmerov. Ale vyzerá majestátne, krásne. Ďalšia rastlina, zelenec, klasický zelenec, videli ste, obrovská vejarovitá rastlina. Na konci, anglicky je nejak spider plant, nejaká pavučia rastlina, lebo na konci sú drobné, maličké rastlinky, ktoré keď odstrinete, na konci takých poplazov, dáte ich do vody a naspäť ďalšiu rastlinu máte a množíte do nekonečna. Ďalšie rastliny sú philodendron, nejaké formy. U mňa philodendron len previsol do vody, hneď pustil koreň. Potos, Monstera, philodendron, zelenec. Ja tu mám aj brečtan, už teraz pomenej, ale lebo tu bola džungla takedy, proste neviem. Už to muselo skončiť. Brečtan je otázne, hej. Brečtan môžete si dať, nemusíte, predsa je tam tá toxicita. Nikde som nedohľadal, nikde som nedohľadal, aby rastliny boli toxické, čo sa týka koreňmi. Dostaneme sa k jednej výnimke, čo sa týka vypúšťania. Stále v podstate riziko tam bolo, že vyhľadujú tie rastliny, ale nikdy sa tam nejednalo o živočíchov, že by boli nejak toxické. Takže toto sú moje 4 rastliny, ktoré určite môžete, mimo toho brečtanu, to je na vašom zvážení. A teraz také dve sporné mám, že lopatkovec. Lopatkovec je taký, že jedna časť akvaristov vám povie, že je to super rastlina, môžeš to pestovať vo vode, kľudne do substrátu. Mal som lopatkovec asi pol roka v akváriu, nevidel som žiadnu zmenu. Proste tá rastlina neprosperovala, ale ani nestrádala. Proste ona si žila svojim tempom a žila. Po pol roku som ju vybral takú istú, bez toho, že by nejak koreň zahnil. Pri lopatkovci je zaujímavé, že on má na povrchu, sa mu vytvára arenchym koreňov, na povrchu koreňov a je to v podstate určitá vrstva kyslíku, ktorá zabraňuje tomu, aby hnili tie korene. To má, tuším, že veľa aj bahenných rastlín alebo tak. A takže v podstate, ale keď ho dáte nad hladinu, iba koreňmi pod vodu, krásne korene vám urobí, krásne svetlé korienky, no vyzerá to super, super to vyzerá v akváriu. A je tu ešte jedna rastlina, svokrín jazyk. Ja už o svokrinom jazyku som sa dočítal od pána Karla Rataja v knihe, nejaké vydanie zo 77. nejaké 80. roky. On už hovoril, že sa to dá pestovať a nenájdeme asi lepšieho experta, lepšieho odborníka na rastliny ako pán Rataj, ale tuším Martin Dvořák sa volá ten pán z botanickej záhrady v Prahe. On sa presne k tomu vyjadroval, že sám videl svokrín jazyk u nejakého akvaristu roky, ale v podstate sú to
tie rastliny, ktoré sú zvyknuté na sucho, sú takisto zvyknuté, že dajme tomu príde obdobie, keď ich zaleje voda a oni zrobia to, že sa uzavrú. Ako keby tie spory na rastline a ona zastagnuje. Proste koniec. Zavre a bude čakať zase na obdobie, kedy to všetko okolo preschne a ďalej bude rast. Takže skrátke to asi bolo všetko, čo som vám chcel povedať. Ozaj, taká len zaujímavosť, že máme akvária, v ktorých je voda, máme terária, v ktorých voda nie je, len pre zvieratko, keď sa chce napiť. Máme paludária, z ktorých voda plynule cez breh prechádza na suchozemskú časť pomocou brehu. A potom máme akvária, z ktorých vyrastajú priamo rastliny bez súše. A v podstate vy, keď si dáte rastlinu do akvária, už nemáte, ktorá vyrastá vonku, nemáte akvárium, ale máte riparium. Takže môžete sa vybrať aj takou cestou, bude to zaujímavé určite. Niekto môže pri tom ostať už potom, keď som toto. A budem veľmi rád, keď sa mi ozvete, aké máte vy skúsenosti s pestovaním izbových rastlín. Napíšte mi do komentu. Ak som sa niekde pomýlil, kľudne mi to tam napíšte. A ak ste sa naučili niečo nové, napíšte mi to. A ak vás takéto videá zaujímajú, budem veľmi rád, keď budete odoberať kanál. Začíname. A to je asi všetko, čo som chcel povedať. Majte sa pekne.